Máme vypočítať nasledovný výraz. Vidíme, že všetky činitele budú kladné, tak si môžeme dovoliť to prepísať aj nasledovným spôsobom. Prvý ako 3/4 na 1/8, druhý ako 4 na 2/8, tretí ako 12 na 7/8. Skúsime to teraz trochu inak napísať, ako 3/4 na prvú, a to celé na 1/8 podľa pravidel práce s mocninami, druhý ako 4 na druhú, a to na 1/8, a tretí ako 12 na 7, a to celé na 1/8. Následne, podľa pravidel, by som mohol celý tento výraz napísať následovne. 3/4 krát 4 na druhú krát 12 na 7, a to celé na 1/8. Poďme sa s tým trochu pohrať. Takže prepíšeme 3 krát 4 na druhú krát 12 na 7 lomeno 4, a to celé na 1/8. Následne sa nám 1/4 vykráti a dostávame 12 krát 12 na 7, a to celé na 1/8. Čož nám robí 12 na 8, a to celé na 1/8, a následne je to 12 na 8/8, čož je 12 na prvú, a čož je 12. Úloha je vyriešená.